Ahoj, vítejte na kanále Španělský týdeník. Dnes otevřeme téma, které bude zajímat všechny, kteří se chcete přestěhovat do Španělska, nebo o tom jenom uvažujete, anebo byste si tady třeba jen chtěli koupit dům nebo byt. Dnešní téma bude zaměřené na to, jak si vyřídit NIE. Dívejte se až do konce a nezapomeňte se přihlásit k odběru. Čau! Tak vítáme tady pana Braňo Kapustu, který nám něco řekne ohledně NIE, protože spousta lidí, kteří přijeli do Španělska, tak neví, že potřebují NIE. A pan Braňo nám k tomu řekne, co je potřeba. A takže se vás zeptám, nebo se tě zeptám, co je vlastně NIE? Zdravím a já, pěkný den. Tak NIE je vlastně po španělsku je to numero identificado de extranjeros, jako číslo, identifikačné číslo cudzinců. A je to číslo, které je něco podobné, jak u nás rodné číslo, že je to číslo, které dostane člověk a je nemenné celý život, prakticky do smrti, a na základě tohto čísla je evidovaný v Španělsku na či už pobyt, alebo bežný život. Zkrátka po tyto číslo může robit čokoľvek. A to číslo si musí obnovovat, nebo je pořád nie, stejné? Nie, toto číslo od momentu, jak je pridelené, tak vlastně platí doživotně. A musí jít renovovat to číslo, nebo? Základné NIE se vybavuje, je to bielý papier a štvorka, kde je to číslo uvedené. Uh-huh. To je prakticky originál NIE. Potom, čo sa týka, každý hovorí zelené NIE, ono to už není NIE, je to kartička, ktorá sa vybavuje najskôr po 3 mesiacoch pobytu. A na základe tejto kartičky je to vlastne potvrdenie o pobyte. Čiže keď niekto sa prihlási k pobytu na mestskom úrade, na základe zmluvy nájomnej, ktorú má uzatvorenú. Tak, to je empadronamiento. Áno, na základe empadronamienta si môže požiadať a samozrejme práce a tak ďalej, tak si môže požiadať o to tzv. Zelené NIE, ale je to vlastne kartička pobytu a tam je uvedené to číslo toho NIE. Aha, a je to komplikované pro Čechoslováky vystavit, nechat si to vystavit? jako Španělsku je všetko komplikované, takže... Áno, je to dosť komplikované, pretože ono síce sa to zdá byť jednoduché, ale tu všetko funguje na báze SITA, čiže termínov, a už len problém je získať termín na čokoľvek. To je asi to nejhorší, že? Áno, získať tú SITU, hlavne je to tú schúzku. Tak, že nedá sa to len tak zobrať si, ono je to všetko regulované centrálnym štátnym počítačom a ten jednoducho nepustí, tam nevie vstúpiť ani policajt, ani nikto do toho. Aha. Je to jednoducho dané, prideluje ten počítač, jak počet tých termínov, ktoré sa môžu vydať v rámci roka, v rámci mesiaca, v rámci týždňa a tak ďalej, tak takisto prideluje aj miesta, kde môžu dať nejaký termín, že vystavia. Čiže ono sa teda požiadať kdekoľvek v Španielsku, ale vždycky ten počítač sám určí, že kde to bude. Dá sa aj konkrétne. To znamená i třeba 100 km od toho... Aj na druhom konci Španielska. Je ano. To úplne jedno, sa to dá vždycky. Lenže hovorím, keď niekto chce konkrétne určité miesto, dá sa akože požadovať, lenže to trvá ďaleko násobne dlhšie, pretože na tom konkrétnom mieste môže byť voľný termín aj za 5, za 6 mesiacov. A když si tady lidi chtějí koupit dům, tak potřebují to NIE? Čokoľvek, aj keď si chcú kúpiť auto. Takže bez NIE si tady ani nevrznou? Nie, absolútne. Tak mohl byste... Samozrejme, vôbec sa nedá bez toho zamestnať, to je viac menej trestný čin, keby niekto pracoval, lebo tým pádom pracuje na čierno. Áno, je možnosť, poznal pár prípadov, že zamestnali niekoho s tým, ale musel mať už požiadané o NIE, musel mať už termín, že kedy bude mať, tak tedy sa dala uzatvoriť pracovná zmluva, pretože čo sa týka pracovnej zmluvy, tak vždycky zamestnávateľ musí toho človeka najprv prihlásiť do sociálnej poisťovne. Sociálna poisťovňa príjme tú žiadosť len vtedy, keď má istotu, že ten človek má už nejaký termín, kedy bude mať NIE, pretože čo sa týka sociálneho poistenia, NIE je to prakticky súčasť. A otevřiť účet bez NIE?
Otvoriť účet bežný je problematické, ako dokonca je problematické niekde si otvoriť účet aj s tým základným NIE, pokiaľ nie akože ten človek už nemá pobyt alebo čo, ale ako dá sa, sú aj internetové banky a tak ďalej, tak svojím spôsobom sa dá nejako otvoriť, ale čo sa týka účtu pre cudzinca, tak samozrejme sú tam iné pravidla, vyššie poplatky a tak ďalej. A mohla by si teda lidem říct, aké sú ty kroky, aby si udělali aspoň nejakú predstavu ohledne základ, toho, jak začít vyřizovať? Pokiaľ niekto príde do Španielska s tým, že sem nejde len na dovolenku, ale chce tu pobývať nejakú dobu, alebo tu žiť, alebo sa presťahovať, alebo čokoľvek kúpiť, aj keď dajme tomu by žil v Česku alebo na Slovensku, ale chce kúpiť napríklad barak tu, aby ho mal na dovolenky alebo čo, alebo si chce kúpiť auto, tak jednoznačne prvé, čo potrebuje, tak potrebuje si iba aj to NIE. A na základe toho NIE už potom môže napríklad aj telefónne číslo si dať spraviť alebo čokoľvek. Takisto podmienky nájmu bytu, keď si chce prenájať byt, tak tie sú dosť komplikované. A co teda potrebujú na to, aby si pořídili to NIE? Sa vrátim aj k tomu bytu, že aj ten byt, akože keď si chcú prenajať, tak základná vec je NIE. Samozrejme, na prenájom no to už to uděláme jindy téma, pretože pro nájem to je veľmi komplikované tady. Ale ako bez toho NIE môže mať čokoľvek, tak vždycky si dokáže prenájať len ako turista. No samozrejme, ako turistický prenájom je niekoľkonásobne drahší ako prenájom na bežné bývanie. No a na základe toho NIE môže si už vybaviť potom aj tú kartičku poistenca zdravotného, sociálneho a tak ďalej poistenia. No a prakticky tým sa začína život v Španielsku. Uh-huh. A tak co potrebují? Na vybavenie NIE je potrebné najprv získať termín. Ten je veľmi komplikované získať, pretože tie termíny, jak som spomenul, to prideluje. Tady vám do toho skočím, Braňo to dělá, takže on vám potom řekne telefonní číslo, pokud budete chtít, aby vám to vyřídil, tak on vám to vyřídí dokonce i na dálku. Je tam ale jedna podmínka, že on vám to vyřídí, ale potom přijet si pro to NIE budete muset vy, ale to už je to pohoda potom. Jasne, ono najzložitejšie je získať vôbec termín. Ono bežne tie termíny trvajú niekedy 4, 5, 6 mesiacov, kým sa vôbec človek k tomu dostane a je to veľmi komplikované a strašne moc trpezlivosti treba na to, lebo nie je možné niekam prísť a zobrať si termín. Sú na to aplikácie, ktoré sú veľmi komplikované, lebo väčšinou nefungujú. A potom sú aplikácie, čo majú history, ktorí to vybavujú. Ale tiež nedokážu vybaviť do dňa na deň, alebo nejaké krátke doby. No a ty to deláš s tým Hestorem, Braňo to delá s Hestorem. S Hestorom. A takže co na to potrebujú ti ľudia? Takisto máme známych aj na polícii, ktorí keď niekto vracia, nie, že, lebo takisto ho môže vrátiť, keď nemôže prísť, alebo čo. Aha. Tak mi dajú deň vopred vedieť, že zajtra sa pustí nejaká síta vtedy a vtedy, tak aby som sa prihlásil, ale to není zaručené, že akurát sa trafím do toho NIE. To... Ale hovorím, na vybavenie toho NIE treba získať ten termín. Ten termín je veľmi obťažné získať, takže treba všetky potrebné údaje zadať do systému a vlastne na konci, ak sa to všetko zadá, tak systém oznámi, že není voľný termín, že treba to skúsiť znovu. No, tak to koľko razy opakujeme. A co potrebujú k tomu, aby to mohli do toho systému zadať, pokud by si to niekto chtěl třeba dělat sám? Nebo když to niekto bude chtít po tobě, co po něm budeš chtít ty? Tak každopádne potrebujem meno a priezvisko, dátum narodenia, miesto narodenia, meno otca, meno matky, stačí len krstné meno, netreba priezviska a tak ďalej. Potom je potrebné číslo pasu, číslo občianskeho preukazu. Obie dve veci nebo jenom jedno stačí? Lepšie udávať obie dve, keď ja zadávam len číslo pasu, ale väčšinou zase to závisí od toho, kde na ktorej polícii sa to vybavuje, tak na niektoré zase požadujú potom číslo občianskeho preukazu.
I když já si myslím, že lepší je to číslo občanského průkazu a zadlou potom. Jo, protože ne každý má dneska už pas, že? A to, fotku? Ale další fotky věc, taky? Ale k tomu se dostaneme, ale další věc, co se týká toho občanského průkazu, je to lepší, protože to nie platí vlastně vždycky jako součást občanského průkazu. Aha. Alebo pasu. A je vždycky pohodlnější nosit peněženky občanský průkaz jako pas. Jo, protože pas je větší, velký, že jo. A ten pas a, musí obměňat, myslím, že častější jak, jak občanský preukaz. Takže sa vrátim k tým veciam, čo potrebuje. Čiže znovu, meno, priezvisko, meno otca, meno matky, dátum narodenia, miesto narodenia, číslo pasu, číslo občianskeho preukazu, telefónne číslo, pokiaľ je španielské, a adresu. Nic víc? Nejaké doklady, ako fyzické doklady, žiadne? To až pri tom procese vybavovania nie. A to potom je čo? Tieto údaje, keď dostanem, ja ich zadám do systému a na základe toho systému sa mi podarí na nejaký, neviem, polkatistý pokus vybaviť ten termín. Ten termín. Buď mi to dá viacej termínov, alebo mi to dá jeden termín, väčšinou vždycky, ale vždycky to dá ten takže najbližší termín. Takže to by tomu človekovi v podstate bylo jedno, pokud mu to vybavuješ ty, takže to je lidem jedno. Pokud by si to vybavoval ty, tak im je to jedno. Pokud to nevybavuješ ty, tak im to samozrejme jedno není, ako kdy ten termín je, že? Ano. A s čím potom oni musí na tí policajti, nebo kde jako přijít? Keď... Nebo oni už nemusí vůbec to, na ty policajty s ničím chodit? Já se vrátím ještě k tomu vybavování. Vlastně, keď se mi podarí získat ten termín, tak na základě toho potom chester vypíše další papíry, které třeba předložit ty policajtům. A tam jsou vlastně všechny ty osobné údaje a další tlačidla. Ale potřebují si ty lidi něco dovíst třeba z České republiky, aby jim to tady nechybělo? Ano, ano, ano. A co to teda je, co si musí dovést? Však právě se k tomu chcem dostat, ano. Že tě potřebné papíry, co třeba tě formuláře vyplnit k tomu, tak to vyplní testor, to vlastně dostanu společně s tím papírem o tom termíně, kde je vygenerovaný kód a tak dále. A k tomu je potřebné, jeden z těch papírov je poplatok, ktorý sa zaplatí v banke 9,84 €, to je ako správny poplatok. Ten musí prakticky ten človek zaplatiť osobne v tej banke, lebo zasa odvíja od toho čísla pasu, ktoré tá banka tam uvedie, že ten človek to uradil. No a vlastne s tými papiermi, so žiadosťou, s tým dokladom o zaplatení, príde daný termín, upozorňujem, musí to byť presne, nesmie to byť neskôr, lebo jednoducho to odmietnú, tí policajti zobrať toho človeka, keď meška, čiže radšej prísť pol hodinu skôr ako 10 minút neskôr, tak s týmito papiermi príde vlastne na tú policiu cudzineckú, ale pokiaľ je to tu v rámci Alicante, tak vždycky s tými ľuďmi idem ja tam a vybavím to. No ale skrátka, treba prísť na tú policiu, presne na tú adresu, kde je to ten automat alebo ten počítač vygeneroval. No a tomu treba doložiť fotokopiu občianskeho preukazu a fotokopiu pasu. Okrem tých dokladov, čo som spomínal. A pokud niekto pas nemá, tak stačí nám ten občianský preukaz. Stačí občianský preukaz, áno. Potom k tomu ďalej je potrebné priložiť fotku na pas. To je možné si dať spraviť v ktorom stánku, v hypermarkete alebo v obchodnom centre. Tu sú tie búdky, tak stojí to... Fotomatón. Áno, myslím, že 3 alebo 5 euro to stojí 6 fotiek, takže to nie je problém. A v mnohých miestach pred políciou je tiež taký, áno, takže no. Sa to dá spraviť priamo na mieste, ale na to by som sa nespoliehal. No a čiže fotokopiu pasu, fotokopiu občianskeho preukazu, fotku. No a samozrejme, treba mať pri sebe ten pas a občiansky preukaz, aby vedeli overiť totožnosť. No a teraz, keď sa dostaví na ten termín, tak prakticky ten policajt cudzineckej polície absolvuje s nimi pohovor. Samozrejme, španielčine. Až tak, jo? Áno, no niekde nie, niekde len sa opýtajú základné veci. Na základ, sa na to spýtajú? Väčšinou sa pýtajú na dôvod, že prečo ten človek požaduje to nie, aké má úmysly, čo chce robiť a tak ďalej. No, som sa stretol s tým, že v poslednej dobe sa im moc nepáči, keď niekto uvedie dôvod, že sem ide za prácou. Aha.
A ještě, jak to bylo ohledně těch telefonů, oni potřebují telefon, že, na policajtech. A ten telefon může být český, slovenský, nebo by měl být španělský? Jako může být jakýkoliv, ale keď to vybavujem já, tak já tam většinou zadám svoje telefonné číslo. Oni vlastně požadují viac menej španělské aj telefónne číslo aj adresu, ale ja tam väčšinou zadávam svoje telefónne číslo, pretože na základe toho čísla, ako náhle ja potvrdím nejaký termín, tak mne spätne oni odošlú overovací kód, ktorý ja do dvoch minút musím zadať. Keď ho nezadám behom dvoch minút, tak vlastne celý systém padne a môžem na novo zase hľadať nejakých 300-500 krát zadávať, kým dostanem ďalší nejaký termín niekedy. Takže je to otázka, kedy sa dá to vybaviť len keď to na tom telefóne, kde pracujem, alebo na tom počítači, keď mi hneď mám pri sebe telefón, kde mi príde ten overovací kód. A to môže byť ve 2 hodiny ráno? Jasné, väčšinou termínov sa mi podarí medzi 4. a 5. ráno, lebo oni to púšťajú nad ránom a tiež to nepúšťajú každý deň, alebo púšťajú tie termíny, ale je zbytočný termín v Barcelone, keď potrebujem niečo vybaviť v Alicante. Aha, no to určite. No a ďalšia vec je, čo sa týka adresy, tiež sa tam požaduje adresa. Ja ju môžem zadať, tú adresu, aj Česku alebo Slovensku, ale mám už overené, že pokiaľ zadávam zahraničné adresy, tak ten termín to dá veľmi, veľmi neskoro. Uh-huh. Pokiaľ zadám, a tiež väčšinou zadám svoju adresu, pretože nikomu na tom nezáleží, tam ide len o to, aby tam bola nejaká adresa, tak tam zadám svoju adresu, kde ja bývam. Keby náhodou niekto sa pýtal, tak poviem, že ten človek momentálne býva u mňa, hotovo. Uh-huh. No, ale zadám svoju adresu v Španielsku a tým pádom ten systém to vyhodnotí tak, že ten človek je už tu v Španielsku a potrebuje to nie vybaviť asi rýchlejšie, ako keď ho vybavuje zo zahraničia. Takže možno, že mi dá za 2 týždne, za 3 týždne termín a tak to by mi dohodal za 3 mesiace alebo za pol roka. Takže ten proces je to komplikované. No. Niekto si myslí, že je to jednoduché, ale ano. Ne, ono možná to vypadá na papíře, že to je jednoduché, ale ve skutečnosti to tak jednoduché není. Volalo mi viacero ľudí, ktorým som vysvetloval, jak sa to vybavuje a tak ďalej. Nakoniec povedali, že si to vybavia sami, aby to vyšlo lacnejšie. Ale po dvoch týždňoch mi nakoniec volali, že aby sa mi to vyvolali, že jednoducho je to nad ich rámec vybaviť to. A takisto aj tie formuláre sú dosť komplikované, že... A navíc môže byť spousta lidí, kteří o to žádají a neumí španielsky, že? To taky zkomplikuje život. Aj to, no. A potom jít potom na ty policajty, oni tam na vás něco, že? Teďka ano, co, že? Jít tam s tlumočníkem, že? Na té policii vedú určitý pohovor s tým uchádzačom. Viac menej sa vypýtujú na dôvod, prečo chce ísť žiť do Španielska, alebo prečo žiada to nie je a z jakého dôvodu a tak. No a prakticky až na základe toho vystavia to nie je. Ono zatiaľ sa mi nestalo, som ich vybavoval okolo 70 doteraz tých nie a zatiaľ sa mi nestalo, že by niekomu odmietli spraviť nie, ale závisí to od toho úradníka, od toho policajta, že čo chce vedieť. A samozrejme sa baví po španielsky s každým, takže... No, to bude asi taký určitý problém pro niektoré, kteří ešte neumí španielsky, pretože spousta lidí na Facebooku chtěl by se přestěhovat, co mám udělat, že jo? A právě pro tady ty lidi je tady to video určený, protože jo, a teďka o španělsky neumím, umím trošku anglicky, no, že? No, ani nie pre tých, co sa chcú presťahovať, lebo to už je proces, ktorý sú niečo rozhodnutý, ale najviac tých dotazov, ktoré sa niekedy chytám za hlavu, že chcú prísť pracovať, ale si myslia, že to je len tak, akože som tu a pracujem, ale to okrem toho, že vybaviť prácu v Španielsku je problematické, tak teraz som čítal predvčerom akurát tiež nejaký dotaz, že idem na 2 týždne na dovolenku do Španielska, či niekto mi vie poradiť prácu na tie 2 týždne a ubytovanie. Tak ako, keď si niekto myslí, tak to je nonsense, to ako neexistuje. Možná v Holandsku, nebo niekde inde, ale tady možná, ale tady tu jednoducho bez toho nie, ktoré za 2 týždne nevybaví, ako dobre vybavil som nie aj za 5 dní. Ako nehovorím, ale nemôžem tvrdiť, že ho vybavím každému do 5 dní.
bežne tvrdím, že behom tých 3-4 týždňov tak to je taký krásny. Termín, tak je no. To oproti tomu, že to trvá bežne pol roka, tak... To je perfektní. A potom niektorí... No, vybavujú to aj testory, robia to španielské testory. Moc sa im do toho nechce, lebo tiež ten čas musia s tým zabiť. Mm-hmm. Keď vlastne tú aplikáciu, čo ja používam, tak to je testorská aplikácia. Oni majú trošku iný prístup do toho, jak z tých, čo sú, čo sa dajú bežne stiahnuť cez Google. Ale moc akože do toho nechce ísť, lebo to vždy musia mať pracovníka, ktorý sa tomu bude venovať a stále to len zadávať. Zadávať, treba často, sú hodiny a hodiny. A potom niekto možná by si mohol také splést nie i tie. Jo, to tak jenom rýchle bychom mohli nastínit, co je to tie. To i tie je už pro lidi, kteří tady žijí, že? Áno. Pôvodne tie sa vydáva cudzincom z tretích krajín. Aha. Lebo tie vlastne nemajú nie, ale... A tie. Mhm. Tie majú NIF a tie a tak ďalej. Ale tie NIF sa používajú pri podnikaní, ale... Čo sa týka toho tie, tak ono samotné nie je niekoľko fáz. Prvý krok je vybaviť nie, to je to číslo. Potom, ja som spomínal, po tých 3 mesiacoch, keď človek už je tu, už má prácu, má bývanie a tak ďalej, tak si môže požiadať o zelenú kartičku, kde je nie uvedené. To je kartička vlastne pobytu. A pokiaľ sa tu rozhodne dlhšiu dobu žiť, že tu žije viac ako 5 rokov, preukázateľne, že tu žije viac ako 5 rokov, tak si môže požiadať o znovu o tú istú kartičku NIE, ale už teraz to zmenil, už to není NIE, ale je to TIE a prakticky je to plastiková kartička už aj s fotkou a je to vlastne trvalý pobyt. Tak to je perfektní, protože s tím potom už člověk nemusí tahat sebou tu občanku a ten ano, papír, tak, ano. Takže je ten život jednodušší. Mm-hmm. A potom... Už využijem toho, teda ma tak napadlo, že sa zmiením aj o vodických preukazoch. Mm-hmm. Práve som mal minulý týždeň takú príhodu, že som dostal 200 euro pokuty. Áno. Pretože som si zatiaľ nespravil španielský vodický preukaz. Aha. Lebo stále som akože žil v tom, jak boli dané podmienky, že jednoducho není potrebné, pokiaľ má niekto európsky občiansky preukaz. Áno, to sa říkalo, že? No. Ale nakoniec mi to dokázali policajti, že není to tak. Nakoniec som si to aj vygooglil aj na slovenských stránkach. Je povinnosť, pokiaľ človek je preukazateľne, čiže má nie od nejakého dátumu a je preukazateľne tu na od toho dátumu vydania nie 2 roky. Respektíve nie, že je preukazateľne, ale keď uplynuli 2 roky od toho vydania nie, tak je povinný si dovtedy vybaviť zmenu vodického preukazu. Tak to je hodne dôležitá informácia, pretože spousta ľudí určite spolíhá na tom, občanku mám evropskou, teda občanku, řidičák mám evropský a tak co, že? Ja proč bych si komplikoval život? Bytočne som sa s nimi dohadoval asi pol hodiny, ale mi ukázal zákon, všetko. Ja som si to ešte uveril na internete a nakoniec je to pravda, že prakticky áno. Všeobecne v rámci predpisov Európskej únie nemusí človek mať vodický preukaz krajiny, v ktorej žije. Stačí mu z krajiny, ktorej pochádza, pokiaľ má platnosť, ale je tam, že pokiaľ tá krajina nevyžaduje. Mm-hmm. Je to ale. Aha, to ale. Samozrejme, to je Španielsko. No a to sa vyřizuje na DGT, DGT. Áno, je to veľmi komplikované. Z toho momentálne stávam mám osobne nervy, lebo mi bolo oznámené, že to trvá 6 mesiacov až rok. Tým to vybavia, pretože ja musím, samozrejme, zase musím si nájsť ten termín nejaký, kedy tam prídem. Teraz treba odovzdať môj európsky vodický preukaz, treba dať potvrdenie od lekára, fotky a neviem, čo všetko možné. Áno, pretože tady to není, neviem, jak na Slovensku, jestli tak je to, ale tady se musí... Tady se musí, myslím, já nevím, po 5 letech chodit obnovovat ten ano, řidičák. Ano, je to aj na Slovensku, například v Čechách to máte, ale na Slovensku... V Čechách to už je? No, myslím, čo sa týka bodového systému, že v Česku a v Španielsku je bodový systém. Ano, tady 12 bodů a pokud neuděláte, já nevím,
asi 5 roku nic, tak máte 15. Áno, a to je vlastne to, čo im najviac prekáža na cudzincov, hlavne na, napríklad na slovenských vodičských preukazoch, lebo my ten bodový systém nemáme, čiže oni prakticky nevedia zobrať žiadne body. Jo, no, tak tým to je aj. No ale skrátka ide o to, že jednoducho po 2 rokoch od vydania nie, keď tu človek je a žije tu a šoferuje, tak jednoducho keď ho zastavia, tak ho môžu pokutovať tak aj na 200 eur a s tým, že ten vodičák je neplatný. Mm-hmm. Čiže prakticky ja by som už nemohol s tým vodičákom šoferovať. Keď som sa informoval, že vlastne keď si ja teraz požiadam o vydanie toho vodičského preukazu španielského, tak okrem toho, že mi povedali, že to trvá 6 mesiacov až 12 mesiacov, lebo musia ten vodičský preukaz odoslať do krajiny vydania, musia preveriť, že či je platný a tak ďalej, na to, že majú 3 mesiace, potom ďalšie 3 mesiace neviem, na čo majú a tak ďalej, takže až rok to môže trvať a vlastne počas tej doby nemôže ten človek šoferovať. Nemôže šoferovať? Nie. A nedají nejaký papír? Že vraj nie. Jako dajú, akože, že je to odovzdané, ale vlastne tým pádom, keď... Jako provizorní, něco provizorního musí dát, ne? Áno, dajú, akože pokiaľ si to niekto vybavuje v tej lehote dvoch rokov, tak áno. Tak dostane, aha, ale pokiaľ už to prekročí, jak ja napríklad, že ja... Tak to je takovej trest, roky, by se dalo áno, říct. Áno, že roky jazdím na tom, takže vlastne pre nich už je ten môj vodický neplatný. Aj keď ja mám platnosť neobmedzenú. Uh-huh. A podľa legislatívy Európskej únie všetky vodické preukazy, ktoré majú neobmedzenú dobu platnosti, tak vlastne im končí platnosť 31.12.2032. Uh-huh. Tak to je teda, to je hodne dôležitá informácia. A ešte úplne poslední. To není len nie a sociálna... No to určite ne, ale ja myslím, že sa ešte sejdeme a popovídáme si o nájmech, pretože to je teda téma opravdu široké. A ešte úplne naposled by sme mohli říct, co je rezidence. Rezidencia je prakticky pobyt. A pokud má někdo nie, tak má rezidenci, nemá. Automaticky, ne. Nie. Na základe toho nie, jak si vybaví, tak môže uzatvoriť nájomnú zmluvu na prenájom bytu. Uh-huh. Keď sa mu to všetko samozrejme podarí, tak na základe tej nájomnej zmluvy môže prísť na mestský úrad empadronamiento a požiadať si o empadronamiento. Na mestský úrad na empadronamiento a požiadať si o pobyt, čo sa volá empadronamiento. Ale to má zase jednu takovou obrovskou nevýhodu pro lidi, kteří ještě nejsou rozhodnutí, kde budou žít, protože daně potom musí platit už tím pádem ve Španělsku, že? Pádem, že tady jsou za empadronamiento, nebo jak by se to dalo říct, že tady mají rezidenci, zákonu, jo, tak už... Podle španělských zákonů daně musí platit v té krajině, v které žije... Víc jak 180 dní. Víc jak 6 měsíců. Čiže keď žije 6 mesiacov. Takže když je někdo teda si udělá to empadronamiento, neznamená, že musí ještě platit daně tady, pokud prokáže, že tady nežije těch 6 měsíců. Ale to už potom ten finančák po něj může jít a musí to těžce dokazovat, že tady těch 6 měsíců nebyl. Je to tak? Môže a nemusí, pretože hodne ľudí tu žije napríklad a nepracuje, alebo nepodniká. Alebo... No to áno, ale pokud niekto pracuje, dejme tomu, niekto sa přestěhoval, jo, udělal si empadronamiento a pracuje z domu pro českou firmu, dejme tomu. No. Jo? A teďka tím pádem, že už tady má to empadronamiento, tak už musí platit daně tady. A lidi říkají, že lidi... Že daně tady jsou daleko horší, než platí v České nebo na Slovenské republice asi. Jsou trošku tvrdé tě podmínky na platení daní. Hovorí mi to přesně, jak Shakira teraz dopadla, že hrozí 8 rokov vezenia, protože sice podnikala v Amerike a tak ďalej, ale dokázali, že sa zdržovala v Španielsku so svojím partnerom viac ako 6 mesiacov v roku, určité roky a teraz je to narátali na nejaké desiatky miliónov eur, že neodviedla daň. No, finančný úřad tady je neúprostnej. Tu absolútne. Absolútne. Na to treba dávať pozor tiež. Takže rozloučíme se pomalinku s panem Braňou Kapustou. Braňem nebo Braňou? Braňem. Braňou. Braňou. Panem Braňou Kapustou. A jestli řekneš zájemcům tvůj telefon, pokud by měli zájem,
tak si tě najdou na Facebooku Braňo Kapusta. A navíc teda prosím tě, řekni jim telefon, aby jsme to mohli zjednodušit. Jasně, na Facebooku jsem pod Braňo Kapusta, ale mám potom pod stránku, mám vlastní skupinu Česká a Slovenská gastronomie v Španělsku. Tak tam tiež uverejňujem nějaké příspěvky a co se týká kontaktu, tak osobně uprednostňujem kontakt buď telefonicky alebo cez WhatsApp na telefónne číslo 6 85 37 22 59. Tak ještě jednou, jak to zapakuješ? To už se rozmyslel, jak to poje po slovensky. Ano, přesně, já vím, no to tak je, já to mám taky tak. Takže keď sa volá zo zahraničia, tak je to plus 34 a 685 37 22 59 je moje číslo. A hovorím, najlepšie cez WhatsApp a takisto aj telefonovať cez WhatsApp sa dá, pretože napríklad mne sa spätne, neviem prečo, ale na Slovensku sa mi nedá telefonovať zo španielského telefónneho čísla, lebo mám všetky krajiny sveta zadarmo v paušáli, ale na Slovensku ma vyjde minúta 3,70 a musím uplatiť. Takže preto uprednostňujem ten WhatsApp, ktorý vlastne celé Španielsko na tom funguje. Takže pokud vám Braňo pomohl, tak budu moc ráda a pište do komentářů, pokud budete mít nějaké dotazy, určitě vám je to odpovíme. Takže pište a brzy se uvidíme nebo uslyšíme na dalším videu, které bude ohledně nájmu. A to téma teda opravdu myslím, že bude zajímat hodně lidí. Tak se mějte fajn, nashledanou a nezapomeňte dát odběr.